Viete, čo je amulet? Amulety sú magické predmety, ktoré slúžia na našu ochranu. Svojho nositeľa chránia pred negatívnou energiou a vlastne pred všetkým zlým, čo by ho mohlo v živote postretnúť. Ako amulety sa často využívajú šperky s polodrahokamami, ktorým sa pripisujú magické a ochranné účinky. Je to napríklad jantár, ktorý ľudia nosili, aby okolo nich vytváral energetickú bariéru proti vonkajším negatívnym vplyvom. Zároveň sa používal na podporu emocionálnej stability a dodanie odvahy v náročných situáciách. Ako amulety slúžia napríklad aj ochranné náramky s rôznymi minerálmi. Používa sa tigrie oko na dodanie odvahy a pri ťažkých životných skúškach. Ametist je symbolom duchovnej ochrany, apatit chráni naše vnútorné bezpečie a labradorit bráni narušeniu našej rovnováhy. Mimochodom, vedeli ste, že amulet a talizman nie je to isté? Amulet nám poskytuje ochranu a talizman zase priťahuje pozitívne želania. O talizmanoch si povieme viac v našom ďalšom videu.